chcela iba také typy ako City, pretože povedala, že Palo ho má strašne City. Obritý. Opýtam sa, tá pani je obrezaný. Ne, aj keď iba bez okulárov sa mi na ho dobre pozerám. No, Palo má chlpatý kokot. No neviem, ale je taký, že by som z neho nažrali aj 6 dobermani. Ja si aj myslím, počul som niečo iné, že vraj... že vraj, keď má kokot, tak ho ani nevidíte ani v kine. Ani keď sa premieta na platne a potom Palové myšlienky sú strašne nasraté. Chce zjebať starú pani, ona je dôchodkyňa. Nevadí, aspoň na mňa nebude spomínať. Aspoň nepovie svojim kamarátkám, jak mi malý stál kokot, keď som mu po tých stehnách hladkal. Jo, aspoň som sa zase zakoktal. Palo chce dať freestyle, to zase bude marotka. Zase skončí v detskom domove. A keď ho uvidí, mama povie, to je môj syn, toto nie. Povie, ja ho asi vydedím. Keď príde domov, hneď mu jednu vystrelím a ja poviem, že Palo dneska bude spať v kúte, za to, že tvoje rymy neboli vôbec kruté, za to, že radšej by som mala za syna Bia. A teraz to po tých 20 rokoch vidím inak. Jedna sympaticky povedala, že je zlatý a ona povie, budem vás vývať, keď vám budem platiť. Ja poviem, že pôjde, keď budem mať na obed činu. Alebo nejakú dobrú zmrzlinu. Ale povedala, že príď kam bývať. A Palo, sa pýtam, kde Palo je v chlieve, jak divá svinia. Povedala, on u mňa bývať nebude. A keď príde sem, tak príde si a pre prúser. Povedala, nedá mu ani vreckové, lebo on nedáva rímy vôbec betlové. Povedal, Bio, daj mi na lavičke v parku. Hovorí, že si jebal Marišku, jebal si Marišku alebo Jarku. Dneska jebal Marišku, bola dvojke. Palo, tak kurva, poj sem. Títo blázni sa na mne smejú sa, možno moja zásoba bola nevrúcna. Dneska Ižo zmaturoval, dostal vysvedčenie, teraz mu táto kúpi oblečenie, povie, že nie, keď to kúpi Janky. Alebo povie, Ižo, ty nejakú dobrú výšku patríš. Zaplatím a budeš mať aj štipendium. Budeš mať aj štipendium. Hovorím, synovi nebude dobrý, proste vylepím mu. Povedal, dostane aj 100 000, ale keď už je tam za tie peniaze, nech aspoň sa učí po piči. Povedala, lebo keď ho vyhodia, tak potom ho budú musieť ísť hľadať do cintorína. No už daj návolaču iného. Ešte dám už Palovi. Palo na to čaká, Palo to... Môžem naložiť Palovi, ktorý keď chce iba zo ženskou, tak po sekunde zalomí. Nepoznám túto metódu. Chápem, prečo s tebou ženské nemôžu. Uvidia nejakého malého a uvidia Pala, Boha, zastrel ho. Povedal, že nemôžem jebať s Palom, nemá žiadnu výdrž. Šuka, kričí výdrž, on sa spridrž, ona sa chce, ty drž hubu. Keď sa pozeráš na mňa, tak radšej primrž. Lebo do piči, ja si špatný, Palino. Sorry, ale žiadne kokotine, závidia ho. Pozri sa, toto je Palo Kabát. A vždycky má erekciu, keď vidí Bia nakladať. Ja pôjdu chcel skopírovať. Dáva si ho aj na plochu svojho monitora. Proste je úplne ním posadnutý. Palo, vážne chceš do konca života ostať hlúpy. Pozri sa, Palino dáva sa dobre aj spaječený. Ale má to jeden háčik, to by si musel byť na ženy. Lebo v takomto prípade iba zapadneš do davu a môžeš sa iba stotožniť s mojou silou požiaru. Pozri sa, možno prídu hasiči. Možno príde aj sanitka, to hádam, Palo, stačí ti. Možno príde aj Jason Voorhees, on sa ťa opýta, Palo, ty makáš na sebe, alebo niečo robíš? Alebo chodíš do posilky, alebo máš tam furt iba ako kodvriti a on odíde smutný, pošle do ho háremu a potom on povie, že mu tenisky vymení za ženu a Palo povie žene, lebo on hrá fotbal za ostrov a Palo, tebe stojí kokot, ne, iba som na ostrov. Vozo, tak to by ho zabil, ale úplne. Toto povie na Facebook. Povedal, že Palomovaj sa chopaté, ne, ukáž ho, stále na tom trváte? Ja ho radšej neukážem, oni na to, Palo, nebuď blázen a oni nám nehučia, že... A povedal, že dneska chce skúkať Ligu majstrov. Palo, stále dúfam, že sa už vyčúraš na to. Pozri sa, prídeme do Čiernej Pani. A povedia, že títo chlapci sú svetovaní. A ja hovorím, že odkiaľ to viete? No lebo je to vidno na vás, mám na to dobrý meter. Toto je ten Palo,
čo mal iba frajerku, ktorá bola papierová a dal do nej baterku a povedala, že je plišová. A oni mu na to Palo, ty si ničová. Každú hračku si roztrhala, babiku si rozparal, prečo som musela porodiť tohto hovada. Prečo nemôže mať normálneho chlapca ako ostatní, nie tohto čuráka, čo sa mu aj na koze postaviť. Čo musí napokedy baliť ženský na slepý ník a potom, že mu jeho penis nikto nechce veriť. No asi, lebo ho nikto nestihol preneveriť. No asi preto, že tvoj strach sa proste nechce meniť. Stále má 8, maximálne 10. Kurva, keď chceš jebať, ktorá ženská bude vrieskať, ktorá ženská sa to bude páčiť, povieš mi, ktorá ženská by radšej povedala, keby si bol obézny, ale keby si mal aspoň vtáka medzi nohami a môžem ťa teraz aj pofajčiť. Ale Palo povie, že pozri sa, aspoň mám super telo, máš super telo, ty si asi Alan Delon. Povie, že si bol Superman, alebo si Gustaf, alebo tvoja postava je úmerná tvojmu športu, čo robíš koľko rokov, chodím tam ale nehrám, hovoria mi, že som kokot. A keď som na tréningu, Ložko mi vrazí facku a mami, ja už necítim k tomu fotbalu žiadnu lásku. Je to iné, keď som bol tínedžer, teraz si radšej chytím stáka do ruky, pustím si internet, radšej dúfam bajne, že tie kurvy tam aspoň 24 hodín zostanú. Ja. Kokos, tak toto. Toto je Bio Rodriguez, náš metrosexuálny rapper z Piešťan, to je Hižo, Máš- Arsenal, solo album, jesen 2009. Yeah.